Ahojte, vítajte pri sledovaní ďalšieho videa. Dnes sa pozrieme ako na rez egrešov. Máme tu s malými prírastkami, s veľkými. Rez možno vykonávať od novembra do začiatku jary. Platí zásada, že by sme sa pri oberaní plodov nemali poškriabať. Preto rez je väčšinou radikálny. A korunka musí byť presvetlená. Ako prvé začínam skracovať všetky jednoročné výhony zhruba o 1/3, prípadne polovicu. Jednoročné výhony skracujeme z viacerých dôvodov. Prvý je, že redukujeme množstvo úrody a tým pádom krík sa nevysiluje. Ďalším dôvodom je, že ak by sme nechali výhony zarodiť, úroda by mohla ťahať dolu k zemi, výhony by sa mohli polámať, respektíve mohlo by dôjsť k rozštiepeniu kríka. Ďalším dôvodom je, že väčšina koncových výhonov býva deformovaná od invázie vošiek. Na kríku by sme nemali mať staré vetvy, staršie ako 4 roky. Rez ovocných kríkov má zväčša rovnaký základ, odstraňujú sa slabé, suché, poškodené, zahusťujúce a križujúce sa výhony. Tento výhon zakracujem na dve očka a nechávam ho k budúcemu roku, aby som vytvoril z neho kostrový konár. Túto vetvu skracujem na prevod, zamedzujem zbytočnému predlžovaniu korunky. Odstraňujeme aj staré výhony, staršie ako 4 roky. Pri stromčekových egrešoch si nechávame 6 základných kostrových konárov rôzneho veku. Pokiaľ máme kríky, pri kríkoch môžeme nechať dvojnásobný počet, čiže 12. Rez druhého kríka nechám bez komentára a zrýchlim ho. Ak máte záujem, pozerajte ďalej. Po reze nezabudnite na predjarný postrek. Ak máte egreše citlivé na močnatku, v tomto období robíme postrek prípravkom Sulfurus. Prvý robíme tesne pred kvitnutím a druhý ihneď po odkvitnutí. Použiť môžete aj ekologický prostriedok Bor Oil. Ak sa vám toto video páčilo, dajte like. Ak nechcete premeškať ďalšie videá, dajte odber na tento kanál. Teším sa pri sledovaní ďalšieho videa. Ahojte.